Takže ahoj, já vám sa dneska vítám z úplně nového videa z hry Minecraft. Oje. No, a čo som robil? To uvidíte, lebo... What? Ja som si trošku hackol Minecraft. No a ukážem si, ako sa hackuje. Raz. Mal by som mať... Exakt. Musím to streamovať, aby ste ho nevideli. Ale to téma je čus. No dobre, som späť. No. Mám resource pack. Tam si trošku hackol. Ale čo takové nevedel posilniť. Lebo tento vypadá huste, hlavne táto helma na sebe. Oh my god. Úplne aký by som nejaký armádny, nejaký kráľ. No. Túto časť som vyprázdnil. Tento vrch baraku budem ešte používať takedy, ale urobil som si zatiaľ, to uvidíte za chvíľu, tu som pracoval, už tu nemám nič, všetko som podnášal do pivnice, armor nemám, tu len iba posteľ a PC. Nebojte, toto bude naša stále hlavná časť, len zatiaľ som sa presunul do, som to zvol ešte vykopať, nevadí. No. A to je naša pivnica, mám tu aj nether portál, to sú glowstony za tým. Vážená posteľ vypadá huste. Tu mám aj flower pot, a nejaký kvet, anvil, aj za tým je ten glowstone, crafting, PC, už mám aj hodinky. A našiel som blaze rod, urobil som si ešte tu, našiel som aj jednu ender perlu. Urobil som si aj ender chestu. Áno, aj diamantový krump. Viete, som to všetko s tým. A to som si urobil tak, keď sa som dostali hore. A to je podstatné. Tu je pracovňa, crafting, vidíte. A zatiaľ tie truhy sú trochu plné. Tu je jedlo. Tu sú také bloky ako grave od piesku. Tu flash nemá byť. Kameň, nástroje, armor, keď tak tá chain helma mi padla. Toto jak sa volá. Sadeničky, tu patrí ten rotten flash. Potom sklo. A tu drevo. Tu je hlina, tu sú orečka a tu je spekla. No. A dneska čo ideme robiť? Najprv sa zberieme tam ten hrôzy. A chceli to ísť ťažiť. Fakt huste to vypadá. Všetky armory v tomto speku vypadajú dosť huste. Dáme si aj torče. Keď tak ten meč je kamenný. Nejdeme do nedru, tu je také inokedy, ja som chcel ísť ťažiť ešte. A najprv fakt túto hrôzu sa musí zbaviť, aby som tu mal viac priestoru. Už som ináč aj zosekal farmu. Ja si ju ešte urobím automatickú. Tá je lepšia. A nie tam. Ja sa tuto ešte asi budem plánovať rozširovať. What? To vypadá. No nič. Poviem sa koľko je hodín. Od Minecraftového času. Ja si radšej vezmem. Joj. To je času. Preto tam je tá posteľ, že keď budem dlho pracovať, ja nechcem tam chodiť hore dole.
No, idem tam, kde som vždycky ťažil. Urobím strich, dostanem sa tam. Tak čo? Dobre, už som tu. Týmto smerom dole. A teraz cez túto divnú spletitú časť. Neviem, ako som to dokázal postaviť. Dlho som sa dostával kde vôbec. Super, aspoň nájdem cestu. A zombík, ja som ešte nevidel v tomto rysor. Takže mám ohromné šťastí. Ohľadne. On má ešte helmu. Aha, tu má ten resource pack. Temní vojaci, alebo čo také. Ty koľko som na normálne uberajú. Tu druhý. Temný. Sakru. Tak toto je dosť tvrdé. Ty kokos ďalší. Máš Elzo. O redstone a láva asi. No poď. Ten efekt nenávidím. Osvetlím si to tu. Ty kokos, že... Prečo to tak... Dia! Ó, môj bože! Počkať. Je tu ďalší. Villager, what? Kokos, ich tu je dáko. Tu je dá, kde spavne. Ne! Padaj. Asi je to spavne, kurva. Sakru. Sakru, ja som bol mŕtvý. Ja som bol skoro mŕtvý. Chápete to? Pretože ani... Ty kokos. Ty vole. Ako je, hej, zombíci sú zombíci, ale tohoto už bolo dačo. Ne! Ale no tak. Veľký fail. Taký fail. Mne to všetko zhorelo. Aspoň, že som tie diamanty nevyťažil, mal som týmto jedné šťastie. Škoda, škoda. Big fail. Chcel som sa rýchlo ísť do game modu, ale nepodaril sa mi to. Škoda. Prišiel som o veci. No ale možno nejaké ešte keď nájdem. Budem vráťať ľudí. Ozvem sa, až tam budem. Čus. Som späť a všetko mi uhorelo. No urobil som trochu také oplotenie. Nechcem tu fakt druhý raz spadnúť. No akože. No ale všetky tie... Ty koko, ja som prišiel od ten diaklump. Kurva. Aj.
to je tak škoda. Musím Silosaurus z týchto diamantov krumpať. Jo, myslel som si, že tam je láva. No viem, a ešte tu mám aj zlato. O, super. Super, že kvôli ním som sa tam strúskal. Preto som sa ich tam... Jaj, tu si... Tu si ty mrňous. The fuck. Nebol. Teraz mám ešte šťastie. Zastavoval som si to tu. No ale veľká škoda, že mi zmieří všetky veci. Ja sa čítam takto. Som tam zombík zhodil. Okrem tých dia všetko dobre. Preto aj diamanty nič nenahradí. Iba dobrý pocit, že sú. A vy ich máte. Fuck, big fail. Čo ma trochu mrzí. No, ešte si môžem urobiť. Tu zastaval. Tu, čo mi tu tiekla. Tuto to je ináč okolo. Kuláve. Saky. Môj mobil. Ešte mám dostarček. Exploduj. Už ale... Ty vole, ja som dement. Ja som dement! Poďme sa znovu tam budem čus. Dobre, som späť. No. Akože 2 faily za video. No. To ešte sa snad nikomu nestalo 2 faily. Na jeden ťah. No, dúfam, že sa vám video páči, pokiaľ nezabudnite dať like, pokiaľ nie dislike. Kde končím. Ešte som tu videl tak, kde je zlato, jo. To vyťažím, to železo. No a ja pôjdem preč, ináč, no. Nebudem natáčať celé prázdniny. No, dúfam, že sa znovu video páči, pokiaľ nezabudnite like, pokiaľ dislike, to je znovu double fail. A ešte som to... Ty kokos, dobugovaná tráva. A čus.